Vláda by sa mala digitalizovať. O, je toho veľa, čo by sa vláda mala, ale kto som ja, aby som s tým niečo robil? Predseda vlády. Som myslel obrazne. Čo, prečo chceš digitalizáciu? Tak zrazu, náhle, z ničo nič. No pretože sme posledná krajina na svete, ktorej vláda nie je digitalizovaná. No nepreháňaj, aj Laos a Kambodža sú digitalizované. No aj Laos a Kambodža. No dobre, ale také africké krajiny tretieho sveta ako Somálsko. Aj tie už sú. To naozaj? No dobre, ale Česko určite nie je. No, Česi s tým už aspoň začali. Prečo si mi nič nepovedali? Takéto veci musíme nejako ako prvý! Ja som nevedel, že je to dôležité, tak vždy na Čechov nadávate, vravíte, že pepíci vás nezaujímajú. Práve preto, že ma nezaujímajú, musím vedieť o každom ich kroku. No, musíme s tým niečo urobiť. Celý svet sa na nás smeje a my o tom ani nevieme, lebo to robia online. A čo tá vládna www stránka, čo nás stála 1,2 miliardy eur? Ja vy myslíte túto, hej? No, to je ona. Dobrá, nie? No. Robila ju firma Tuzek svojho synovca. Aha, áno, no tak až na to, že tá stránka nefunguje, že sa načítava asi 8 minút a že v jedinom nápise, ktorý tam je, tak ten obsahuje dve chyby, tak je vlastne super.